jako žimarský štít. Já vás chci filmovat, jak pracujete, ale... Musím dostat dolů. Jo. V České televizi jedině v pracovité filmujem. Co se zvěříš? Vypadáš jak p***a tam. A tam budu spát já. Tam. Podle posledních. Ano, tento front prejde, to bude aj so zrážkami. Chci prejsť. No a za tým potom bude tlaková výdrž vysokého tlaku. Ale zase je to tá cyklovená. To je dosť silné prúdenie. Ste videli, že to bude rýchlo tlačilo. Prejde 100 km za hodinu, za dve, to je 150 rýchlosť. Prejde do rána, alebo v noci by malo snežiť. Nie, už nemusí veľa, ale nejaké zrážky. Pozrieme sa, že čo dávajú. A je to v háji všechno. Ahora, pivo. Pues, bueno.